Prvá slovenská fotografka. Tejto publikácie hovoria, že som vlastne matkou sociálnej fotografie na Slovensku. A jedna z prvých slovenských komunistiek. Pre ňu vtedy bolo dôležitejšie, aby našla dostatok potravín pre tých ľudí, než aby fotografovala, v akej situácii sa títo ľudia nachádzajú. Irena Bluhová v dokumentárnom cykle Prvá. V pondelok o 19:45 na Dvojke.